Teraz sme rozprávali asi 40 minút a ja by som navrhoval, lebo v podstate skoro 50, aby sme sa posunuli k otázkam, lebo je to vzácna možnosť pýtať sa a zdôrazním priateľe, lebo mám už veľké skúsenosti s prednáškami. My sa neposúvame k prejavom a k prednáškam, akože ľudí, ktorí chcú niečo veľmi dôležité povedať, na to môže byť iná príležitosť. My sa posúvame k otázkam, konkrétnym otázkam, lebo ten host je vzácný a treba ho využiť. We will ask questions. Nech sa páči. Voilà, je voudrais dire à notre hôte qu'il n'est pas venu seulement à Bratislava et en Slovaquie, mais il est venu également dans le cercle carpatique. Et le cercle carpatique est une importante réalité géopolitique. Samozrejme, ja sa preložím, áno. Hovorím, že náš host neprišiel len do Bratislavy a na Slovensko, ale prišiel aj do karpatského oblúka, čo je dôležitá geopolitická realita, pretože je jedným z najväčších odborníkov na geopolitiku, povedal by som, v svetovom meradle. Ensuite, en parlant de la crise européenne et de sa fin peut-être qui s'approche, je voudrais vous demander, et je pense ce projet de libre-échange, à mon avis, sera un coup presque mortel pour l'Union européenne. Parce que l'Union européenne elle-même est fondée sur la libre-échange. Ano, takisto sa ho chcem spýtať, či teda súhlasí aj s môjim názorom, že pripravovaný projekt zóny voľného obchodu so Spojenými štátmi bude vlastne klincom do rakvy Európy. Dobre, môžeme sa zastaviť, lebo zabudneme na otázky. Nech sa páči. First of all, thank you very much for this French-speaking quality. Ďakujem pekne za peknú francúzštinu. To give you a reply about the transatlantic treaty, you are perfectly right. It's a big source of concern for us. Aby som povedal o tej dohode o voľnom obchode transatlantickom, je to veľmi nás to znepokojuje. And it will increase the problems of what we call in France désindustrialisation, the loss of industrial level. A to zväčší deindustrializáciu, to znamená to zväčší pokles výroby v Európe. Je to naozaj tak. Because first, and this transatlantic treaty, the problems with the US is the fact that the Americans have what they call a Buy American Act for special industrial sector. Buy American Act. Že Američania majú špeciálny what act? Yes, the Americans they have a Buy American Buy American sorry. Which means že oni majú špeciálny obchodný pakt pre predaj svojich výrobkov. Which means that for some special strategical fields like defense, they have a protected market. A že pre niektoré, jednoducho je to protekcionizmus pre celý súbor tovarov, napríklad zbranie, obranný priemysel, oni sú zatvorené. So, which is not the case for Europe. Europe will not have a European Act. Európa nemá podobný akt, Európa nie je zatvorená pre nákup amerických zbraní. Because regarding the free trade, Europe is more dogmatic than the US. Lebo Európa viacej dodržáva zákony, keď ide o zónu voľného obchodu, ako Spojené štáty. And second point is the fact that the US, they doesn't have the same social or environmental standards than Europe. A ďalšia vec je, že Spojené štáty nemajú ani také sociálne, ani environmentalistické štandardy na ochranu prostredia ako Európa.
For example, they didn't sign the protocol of Kyoto. Oni nepodpísali Kyotský protokol. So they will be much more competitive than the French industry without taxes, taxes on trade. Preto oni budú veľa lepšie konkurovať s francúzským priemyslom z hľadiska daní, z hľadiska výdavkov. So that's the problem of free trade. I mean, now here in Slovakia, you have workers working for French car company or French industry or other German industry. Tu na Slovensku máte pracovníkov, ktorí pracujú pre But according to this philosophy, within 1 decade, this job will not be for Slovakian people, it will be for Chinese people. No, čo sa týka ako prognózy, tak za 10 rokov tá práca nebude pre slovenských ľudí, ona bude pre Číňanov. These capitalist people, they are just looking for low-cost workers. Lebo oni hľadajú tých nízkych. I just want to add, at the moment it's also for China, because China produces all spare parts for this automobile industry. Že to aj teraz je v veľkej miere príčinou, lebo Čína vyrába veľké množstvo tých súčiastok, z ktorých sa skladajú auta. That's right. But the question is how to create your own national industry, your own economical capability, not to be the low-cost workers for other people far from Slovakia, but to have the capability to develop by yourself, with your engineers, with your workers, your own economy. A otázka je, že ako vybudovať vlastnú ekonomiku, ktorá je akože produkuje pre seba, ktorá nie je ako ekonomikou postavenou na lacnej pracovnej síle, ktorá produkuje samostatne. Do you think it's possible in general at the moment that somebody in Europe will create such an economy? Pýtam sa, či je to vôbec možné, že niekto v Európe vybuduje teraz takúto ekonomiku, takéto hospodárstvo. Of course it's not possible inside the European Union philosophy. Nie je to možné podľa filozofie Európskej únie. That's why I say we need trade. We are in the world. I don't want autarky or something like that. We respect free trade, but we think that we need to have borders. We need to have strong government decided when we are talking about strategical economical field, and we need to have politics more important than free trade rules. Preto my potrebujeme mať silné vlády, mať silné pravidla, mať silné hranice, mať politikov ako takých, ktorí sú dôležitejšie ako sú teraz, ktorí jednoducho ako majú nejaký význam. Ešte otázky. Nech sa páči. Chcel by som sa, akože vy ste dediči veľkej francúzskej revolúcie. You have inherited the great French Revolution. A kam sa podelíte ideály? Where are the ideas of great French Revolution? Where are they now? Ja osobne vidím konflikt medzi citátom Bratstvo, rovnosť, sloboda. I see conflict between fraternity, equality, freedom, a versus súkromné podnikanie, against private economy, ktoré je proti against tomu capitalism, which is against this principle. Máme tu korupčníkov Mitterranda, Chiraca a... We've got corruption people, Mitterrand, Chirac. Ako to, že sa vám nepodarilo ich zavrieť? Dokonca o Chiracovi je dokument, že robil korupciu. What haven't you taken them into custody? Okay, vydržte chvíľku. I think the main point, I would say we are not against free economy. We are not for a socialist economy, but... Nie sme proti slobodnému trhu, nie sme za socialistické hospodárstvo.
what we say is that the government has to work for the interest of people and has to be stronger than the capitalist or the free economy. My hovoríme, že vláda musí pracovať pre ľudí a má byť silnejšia ako kapitalista. That means that the human being is more important than money. Human being, l'être humain, is more important than money. Že človek je dôležitejší ako peniaze. It's a question of hierarchy. It's a question of priorities. Je to otázka hierarchie a priorit. I think the other parties, ruling parties in France, if we talk about Socialist Party or the Conservative Party, they accepted the idea that money is the most important things, even than human principles. Že práve cez strany akceptovali túto ideu, že peniaze sú dôležité ako ľudské bytosti, and National Front hasn't accepted. No, because we think that the human being has to be the main idea, more important than the question of money and economy. My sme to neprijali, my si myslím, že ľudská bytosť nadovšetko je dôležitejšia ako peniaze, ako ekonomika. And we don't think that the citizen has to be only a consumer. Citizen is something more than to be just a consumer. My si myslíme, že občan nemusí byť iba konzument, že je to niečo viac ako konzumácia ako taká. That's not our philosophy. That's why we are defending the nation, the family, and the idea that there is something more. Even if money is useful for everybody, there is something much more important than money, which is dignity and which is the freedom for a human being. Preto my podporujeme ideje dostojnosti rodiny, že človek je niečo viac ako peniaze a že jednoducho toto je náš. So in our political project we have philosophical roots. Že náš politický projekt má filozofické korene. Nech sa páči. Aký je jeho názor na prežitie eura a ako môže mať prípadný kolaps eura vplyv na ďalšiu existenciu tohto projektu, alebo či samotné euro nemôže byť prekážkou realizácie tej suverenity tých krajín, či už nie sme dostatočne až moc prepojení vďaka tomu euru, lebo spomínal, že možnú situáciu, že Francúzsko by odišlo z projektu Európskej únie, ale čo potom so spoločnou menou? So what's your opinion on the future of euro? What will happen to European Union? How long euro as a currency will last? And isn't it something that makes European countries to close? And what will happen if Europe as currency fails? I don't think euro could last a long time again. Ja nemyslím si, že euro bude veľmi dlho trvať. I don't think it's a sustainable currency. It's sustainable currency. Ja si myslím, že je to neudržateľná. I don't think so. Because I think a currency has to be the reflect of a coherent economy. Ja si myslím, že mena musí byť výsledkom nejakej súvislej ekonomiky. And just think about the fact that Greece has the same currency as Germany. How can you nad tým, že Grécko má rovnakú menu ako Nemecko? And they are not at the same level, of course. Oni určite nie sú na tej istej úrovni. So it's just an ideological project which creates so huge tension on people for Greece, for Spain, for Portugal. Že je to jednoducho ideologický projekt, ktorý vytvára obrovské napätie pre ľudí v Grécku, v Portugalsku. And for example, euro is a weak money for German people. Že euro je slabý peniaz pre Nemecov. But it's a strong money
for French people. A je silný peniaz pre Francúzov. And the reason why France has lost its competitiveness since 12 or 13 years, it's because euro is stronger than franc would be. A preto Francúzsko stráca svoju konkurencieschopnosť za tých 12 rokov, lebo euro je silnejšie ako bol franc. So I think maybe we can keep a kind of common currency just to fluidificate the relation between the European nation, but not a unique currency. Ja si myslím, že my necháme nejakú spoločnú menu pre vzťahy medzi členmi Európskej únie, nejakú špeciálnu menu, ak som bol. It should be some special currency. Yes, it can be what we call, we make the difference between common and unique. Common, that means you have your national currency, but you also have euro that can be used in trade and exchange. No, že mať aj svoju vlastnú menu, mať euro pre medzištátne obchody. Apropo niečo to podobné sa nazývalo za Sovietskeho zväzu invalidný rubľ, alebo hovorili zlatý rubľ. On fungoval ako mena, ako istá jednotka pre obchod medzi stranami RVHP. To isté padlo bolo aj EQ. I explained that the same was in the USSR. There was a kind of some special golden ruble for exchange within the cooperation organization. And EQ is a good example. EQ je dobrý príklad. It will be a more realistic system, I think. To bude realistickejší systém. Based on the real level of economy of each nation. Zakladá sa na reálnom základe ekonomiky každého národa. Nech sa páči, to je na rade. Miloš. Ak dovolíte, ja by som sa rád spýtal, že ako Francúzi, respektíve Západ, vnímajú Slovanov a ich úlohu v Európe. A keby naozaj, teda nemyslím názor pána prednášajúceho, ale všeobecne ako to vníma on, ako sa oni na nás pozerajú, na našu úlohu v Európe. It's a very good question. How French people look at Slavic nations in general, not only your personal, but what is the general idea, the general image of Slavic nations for common public opinion in France? Originally, before, I would say 5 years ago or maybe 10 years ago, the image was better than it is now. And I'm going to explain why. And I think the reason comes from the European Union process. Prakticky ten obraz bol podstatne lepší 5-10 rokov dozadu, ja vysvetlím prečo, a príčina je práve pochádza z Európskej únie. Because 10 years ago, the main idea was all these Slavic countries belong to the European civilization. They are brothers. 50 rokmi celá myšlienka bola, že všetky slovanské krajiny patria európskej civilizácii, že oni sú bratia. Was it really so? Či to bolo naozaj tak? Was it really so 10 years ago? No, I think really, if you talk to the people, because there was not this problem of economy, not so huge. But now, the problem, if you talk to the French people, they will tell you that, you know, we have Bulgaria, we have Romania, and they are low level in terms of economy, so the cost for us is huge. So the problem, because of European Union expansion, is that a lot of French people just think economy. They don't think civilization. And another example, unfortunately, it's the case of gypsies. We have so many gypsies now, and I try to explain. Takže problém je v tom, že
že Francúzi neuvažujú čiste v tej kategórii, že slovanské národy uvažujú ekonomicky a hovorí o tom, že veľa ľudí prišlo zo slovanských krajín. No tak diplomaticky hovorila Amerika, ale tak je jasné, že veľa ľudí chápu to tak, že im berú prácu. Od seba dodám, čo som bol naposledy v Anglicku, tak tam ako sú mesta, kde Poliaci ako obsadili viac ako polovičku pracovných miest, takže toto vyvoláva istú nespokojnosť a osobitne vo Francúzsku je problém s cigánmi. And more people think, for example, regarding the gypsy problems, because we have more than 400,000 gypsies now in France, coming from eastern countries, most of them from Romania. Veľa ľudí vnímajú tú cigánsku problému najmä z Rumunska. 400,000? Yes. 400,000 cigánov prišlo z Rumunska, to treba gratulovať. Prišlo z Rumunska do Francúzska, možno aj viac. And they are stealing, they are begging, they are annoying people, in fact. Kradnú, ani žobru, ani dráždia ľudí. And so people in France, if you talk to them, they will tell you, you know, this state of Romania, they have found the solution to solve the gypsy problem by sending all the gypsies to the western countries, thanks to Schengen. Oni hovoria, že v Rumunsku našli spôsob riešiť cigánsky problém, že vyslali cigánov akože z Rumunska do Francúzska. We have also got a lot of gypsies in Slovakia. Yes, I know. Nás máme tiež veľa cigánov na Slovensku. Don't be afraid. Nebojte sa. So now we are sharing the same problem. Preto my čelíme tomuto problému. Nech sa páči. Chcem sa pána spýtať, či majú ich hnutie a tak ďalej predstavu nejakú a akú o tej alternatívnej Európskej únii, ktorá by eventuálne mala prísť po tom roku 17. A akú rolu by v nej zohrávalo Francúzsko, Nemecko, Británia asi ťažko a prípadne aj Slovensko? Yeah, very good question. This gentleman asked, well, have you got an idea, some more concrete, some more intelligible about the future, this new future European Union after the year 17? We have already decided that Marine will win, so you can tell her. My sme už povedali, že Marine vyhrá, takže môžete to ju povedať. And so, what it will be like? What will be the role of France, the role of Germany? What's the idea? What's the image of this future? What we want to implement as French, if we arrive at power, is a new European project. Je to nový európsky projekt. With all of the eastern countries, aj so všetkými východnými krajinami, a large Europe, veľká Európa, of sovereign countries, suverénnych štátov, not ruled by European Commission or by European court, európskymi súdmi, ruled by sovereign governments. Riadené suverénnymi štátmi, but we can have suverénnymi vládami. We can have a Council of European States, sovereign states, že by sme mali rádu suverénnych európskych štátov. And together in the same house of sovereign countries, we can decide, I would say, a realistic small group cooperation project. V rámci toho my môžeme mať realistický menší projekt kooperácie. For example, countries that have Mediterranean interest, podľa regiónov, podľa skupín. Niektoré krajiny stredozemia majú svoje záujmy. Common interest to defend themselves against immigration from Mediterranean, like Italy, like France, like Spain will pay for their protection,
but Germany will not have to pay for that. No, napríklad, že krajiny, ktoré majú východné stredozemné moria a sú vystavené emigrácie, budú platiť, budú financovať zaštitu od týchto invázií a Nemecko za toto napríklad platiť nebude. And the idea is to create a flexible system with small group of states for special interest topics. Ideja je vytvoriť flexibilný systém pre skupiny strán, ktoré majú nejaké spoločné záujmy. And in terms of geopolitical view, we expect, as French and National Front, we expect to make a strong strategical alliance with Russia. A z geopolitického hľadiska my ako Národný front považujeme za nevyhnutný silnú strategickú alianciu s Ruskom. We do not need to belong to NATO anymore. My nechceme patriť do NATO. We have our own defense system, which is still quite good, even if we need to invest more, maybe for the future. My máme svoj systém obrany, ktorý stále je veľmi dobrý. Sorry, just my comment. Chcem pripomenúť, že Francúzsko naozaj je jediným európskym štátom, ktorý má stále bojeschopnú armádu. Ako to je k úcte Francúzov, to sú naozaj obrovské investície, to trvalo 10 ročia. A v tomto Francúzsko môže si dovoliť to, čo nemôžu si dovoliť iné štáty, ani Nemecko, ani Veľká Británia. I said that that country in Europe that has still a very strong army, different from other countries, and that's why France can feel itself more sovereign. Yes, we have, for example, an aircraft carrier. No, u nás je letadlová loď. I think we need to invest more because we have lost, because of NATO, because of US-minded people at the government, we have lost a part of our capabilities. Vďaka ľuďom orientovaným na NATO sme stratili časť našich kapacít. But we still have a very high-level technology sector. Veľmi vysoké vojenské technológie. Russia has been buying Mistrals from France. Rusi kupujú Mistral, to je letadlová loď pre vrtuľníky, ktoré Rusko potrebuje akútne pre svoj vplyv v Baltijskom a Čiernom mori. Toto sa vyrába vo Francúzsku a napriek tomu, čo sa teraz rozpráva, si myslím, že bude sa vyrábať ďalej. Francúzi sú v tom jednička. But Mistral is a good example because of this crisis, Ukraine crisis, all the pro-American guys in the French government, they try to break the agreement. They try to destroy the cooperation. Pro-americké chlapci chcú ako zrušiť túto dohodu, zrušiť tú kooperáciu. Ja si myslím, že sa to nepodarí. Nech sa páči, pani Belosová. Chcela by som sa opýtať ohľadne vystúpenia z NATO, ako je to rýchlo možné, pretože raz už Francúzsko vystúpilo a potom po nejakom čase znova vstúpilo do NATO. A de facto myslím, že touto myšlienkou by sa vedeli zaoberať mnohé aj slovanské alebo iné západné štáty. Keď Slováci podporia, to bude rýchlo. Jasné. A potom druhá vec, Nemecko napriek tomu, že de facto ruské vojska opustili východnú časť Nemecka, je stále okupované alebo má amerických vojakov. Či by sa dala aj táto otázka vlastne v rámci tej novej Európskej únie nejako riešiť? The first question is how fast can be the process of leaving NATO from France. Is it possible in what period of time? Another question is that Germany is still occupied country by American troops, and how will this new European Union we've been dreaming together now about how it will solve this problem? To exit from NATO will be very fast because we used to be outside until Sarkozy
Sarkozy presidency. Lebo I mean, my sme boli vonku, kým sa Sarkozy nedošel. we were a member of a club, but My sme boli kluby, to je tzv. Politická organizácia. we didn't belong to what we call the integrated commandment No, oni nepodľahali tomu ústrednému veleniu. until recently. So it will be very fast to go out. We have our own autonomy, our own capabilities, and A bude to rýchlo. French army can work with, can cooperate with Russian army, with US army, with China if they decide it. It's very, Francúzska armáda môže kooperovať s kýmkoľvek, s americkou, s ruskou, s čínskou. our equipment is French. Naše zbranie sú francúzske. We have aircraft, we have our own helicopters, it's Eurocopter is French and German, and so it's not a problem in terms of weapons. A tá druhá ešte raz? A druhá, v podstate je veľká asymetria v tom, že americké vojska sú stále v Nemecku. Hoci American Rusko troops dávno už opustilo. are in Germany. Yes. Is it a question that can be solved? I think Germany did not recover yet its independence since 1945. Ja si myslím, že Nemecko ešte neobnovilo svoju nezávislosť od roku 1945. And that is one of the main reasons why it's not possible to have Europe as an independent power, because Germany is still controlled by very pro-US forces. A preto nie je možné, aby toto Európa sa stala nezávislou silou, kým Nemecko stále je kontrolované proamerickými silami. No ale práve to chcem povedať, prepáčte, že sa nehlasím, že vlastne tým, že Nemecko je vlastne tak silne proamerické a je to ako ten hlavný motor Európskej únie, tak de facto prostredníctvom Nemecka je stále Európa proamerická, vďaka aj Nemecku. As far as Germany is so strongly pro-American, as a result of that, all the Europe is strongly pro-American because Germany is very strong within Europe. Yes, but you can also find other countries like Denmark No, vy môžete vidieť that are iné pro-American. krajiny, Dánsko. But the thing is, if we stop this European Union process, then each country could decide its own destiny. If they decide to be pro-American, it's their problem. But for my country, for France, historically speaking, and geopolitically speaking, our interest is not to be pro-American, it's to be, I would say, to have a strong partnership with Russia and working closely with other countries of Europe. So it is absolutely possible and realistic to do that. Že je realistické, aby jednoducho tie krajiny rozhodovali sami, že keď niekto chce byť silno proamerický, tak je to jeho voľba, ale Francúzsko chce mať dobré vzťahy s Ruskom, s inými krajinami. Nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať, že ak by teda Francúzsko muselo vystúpiť z tej Európskej únii, že ako by vyriešili problém s Európskym stabilizačným programom, a teda Eurovalom, a prípadne Lisabonskou zmluvou. Že ako teda sa... Ak by Francúzsko vyšlo z Európskej únie, ako by sa riešil... A ešte jednu vec, lebo som počul, lebo ten Európsky stabilizačný program sa nedá akože opustiť. Sorry. So, if France leaves the European Union, how will we solve the problem of European Stabilization Fund and the Lisbon Treaty? How it can be solved? It's a good question because Lisbon Treaty nobody has read actually, but everybody is talking about this. So the legal base, how can be changed? Hovorím o tom, že Lisabonskú zmluvu určite nikto neprečítal, lebo všetci o nej hovoria. A ako bude sa to riešiť ten právny základ tohto procesu? But you know, if we leave European Union, that means that we leave the treaties automatically. My automaticky opúšťame tieto všetky zmluvy. That means that everything has to be renegotiated. Že všetko treba na novo prerokovať. And of course, this fund
we consider that it's not, maybe it could be profitable for Eastern countries now because you receive some fund, but in a long-term view, it's a kind of slavery. No, možno je to výhodné pre východné európske krajiny, lebo vy dostávate nejaké peniaze, ale v dlhodobej perspektíve je to niečo ako otroctvo. It will not give you the keys for your own development. To vám nedá kľúče k svojmu vlastnému rozvoju, vývoju. So that's why we think we need to break with this system and just asking sovereign government to decide the best thing for their population. Preto si myslím, že my máme akože zrušiť tento systém a suverénne vlády budú hovoriť. I will comment it in a little bit in English and translate it to Slovak. Practically, the idea of National Front is to return to the Europe it had been before. Yes. To return to the Europe it had been living for centuries. Before Maastricht Treaty. Yes, and to return to tradition of European politics. Hovorím o tom, že ako chápem myšlienku Národného frontu, je to myšlienka sa vrátiť k Európe ako také, ako ona žila po staročie, že jednoducho ako sa vyvíjala, sa vrátiť naspäť k tej Európe národov. I will say Treaty of Rome is okay for us, but not Treaty of Maastricht. That's the end of sovereignty. Rímska zmluva je dobrá pre nás, ale Maastrichtská zmluva už dobre nie je. So we believe in cooperation, European cooperation. We need the cooperation, and we need to study the solution of development for Eastern countries, of course, but not using the Commission, the European Commission, because the European Commission, it's not a sovereign, it's not something elected by the people. Ale bez použitia Európskej komisie, ktoré nie sú suverénne, ktorú nikto nevolil. They are chosen people, že jednoducho si vybrali ľudia. By the globalization oligarchy. Globalistická oligarchia si vybrala ľudí. Pravda. Nech sa páči. Ja by som sa chcel spýtať, že na základe cez počtu mnohých týchto argumentov, ktoré sa v tejto miestnosti povedali hosťom, vyplýva, že jednoznačne v blízkej dobe budú nejaké trieštivé javy v Európskej únii a keďže to vrie aj celopoliticky, čo sa týka aj mimo Európskej únie, aj lokálne v jednotlivých krajinách, tak alternatívy toho ďalšieho vývoja sú rôzne a tak som sa chcel spýtať hostia, čo si myslí o modeli, ktorým naša slovenská vláda mnohokrát aj mediálne vlastne sa hlásila k tomu modelu, že by sa založil akýsi nemecký klub ekonomický kde by zostali niektoré krajiny Európskej únii, ktoré by sa k nemu hlásili a údajne teda naši politici sa chcú za Slovensko hlásiť do tohoto klubu budúceho, že keby mnohé krajiny opustili Európsku úniu. Dobre. Takže z toho, čo from what you have said, budeme musieť asi tak za chvíľu skončiť, lebo pletem reči. What you have said is that European Union can crack, can divide, and as we see, there are many tensions in the other parts of Europe. So, what can you comment on the idea of so-called German Europe, some German club, that the main part of that some part of European Union will concentrate around Germany, and leave all the rest as another category, some other currency, and so on and so forth. This idea is really popular among Slovak politicians. They say it publicly that Eurozone will divide, that we Slovaks are so good that Germans will get us into this very good club, and somebody other will not be gotten into this club.
I don't believe that. I don't believe in this division. I heard about it, of course. Some people say that Germany will be the head of the strongest group, and France could be the head of the weakest group, soft countries. First, you know, geopolitics and economy, it's not only a question of rationality, it's also something close to proudness, to dignity, to identity. France will never accept to be the member of a low-level club. And if we accept this idea of hierarchy inside Europe, you will see a huge competition between the country to be member of the strongest club. Does it mean that Slovakia has a better level as France? So I don't believe in that. I just think that there will be something else, another European construction, more realistic, based on sovereignty, respecting the different level of economy, because each country has its own features, its own characteristics. Ja si myslím, že bude proste nová organizácia, ktorá bude rešpektovať všetko to, o čom sa hovorilo, rozdiely, úrovne týchto krajín a bude to iný spôsob kooperácie. Ja ešte dodám, ja nemôžem počúvať, ja dosť málo počúvam slovenské médiá, ale jednu vec nemôžem počuť nikdy. Keď sa hovorí, že Slovensko je členom elitného klubu. Toto nie je správne. Jednoducho ja to tak vôbec nevnímam. A ten môj kolega a priateľ v podstate žijú svedkom toho, že veľká časť Európy vôbec nevníma Európsku úniu ako elitný klub. Vnímajú úplne inak. I'm saying that just in Slovak, some politicians say that Slovakia is a member of elite club, and just trying to explain that I can't hear it, I can't stand it, and that many people in Europe will never agree with this. Mm-hmm. That's not realistic. I mean, each country has its own standards, and how do you divide between the two groups? And maybe Italy will say, no, I don't want to be... Ešte keď sa môžem spýtať, mieru vo svete do budúcna, že ako vidí pán predikciu prežitia NATO, či už Francúzsko vystúpi, nevystúpi, a teda predikciu do budúcna, že niektoré krajiny, alebo aj Francúzsko sa budú angažovať na rôznych miestach vo svete, tak ako doteraz v rôznych konfliktoch. How would you predict the development of NATO if NATO will separate? How France will behave out of NATO, will be able to act in some different parts of the world independently? What I predict, and it's a risk, is the fact that maybe, because one of the main problems of the Western countries, but I think that's the same here, we have short-term view government. Čiže problémy máme krátkozráme európskych vlád, všeobecne máme krátkozráke vlády. What I think is that the US now have a plan to strengthen their influence on Europe. Keď hovorím o tom, že Spojené štáty sa snažia posilniť svoj vplyv v Európe, they are trying to accelerate the NATO project. Oni sa snažia posilniť, urýchliť natovský projekt. And the Ukraine crisis is the proof of this acceleration. A Ukrajina je absolútny dôkaz toho, že sa to urýchľuje. They are trying to create a gap between Russia and EU. Oni sa snažia vytvoriť akože priepasť medzi Ruskom a Európskou úniou. In order to put soldiers in Poland and all around Russia. Aby umiestnili vojenské jednotky okolo Ruska. And the second point
which is very dangerous. Now, Obama is trying to convince Mr. Hollande and Mrs. Merkel to print euros. A ten ďalší bod je veľmi dôležitý. Obama sa snaží presvedčiť Merkelovu a Hollanda, aby oni začali tlačiť eura. You have heard about the quantitative easing, US dollar, printing 80 billion US dollar per month. Oni majú svoj rating, že 80 bilionov dolarov tlačia. And the Americans know that they are killing their own currency by doing that, so they try to convince the European government to do the same. Američania vedia, že my takým spôsobom zabijeme našu menu a sa snažia presvedčiť Európanov, aby robili to isté. And the idea is, if you print, then you will solve in a short term, which is good for your government. You will put liquidities on the market, Vy vyriešite krátkodobé problémy. and you will solve within 2 or 3 years the solution, and then you will be re-elected after. No a potom, akože 2-3 roky to potrvá, potom vás zvolia zasa. So I think Alebo now zvolia nejakého iného. the US plan, and to prevent parties like mine, to prevent sovereignty parties to come at the European Parliament, they are trying to convince the European government to print euros to create a positive effect on economy, which is of course a short-term view, because in the long term you kill your economy, you kill your currency. But that's the plan. We are in a US plan. Že my sme v tom americkom pláne, že my sa snažíme vysvetliť, že to je to tak v rámci tých strán, ktoré sú orientované. And just last point, and they are trying to destroy the economical linked German, French with Russia. Sa snažia zrušiť ten ekonomickú kooperáciu, ekonomické väzby medzi Nemeckom, Francúzskom a Ruskom. That's why they made this coup d'etat, this coup at pro-Maidan in Kiev. Preto ten prevrat akože na Majdane v Kyjeve. Priateľa, my budeme musieť sa pohnúť za nejakú chvíľu, akože naspäť do Viedne. To je jedna vec. Druhá vec je, že som to nerobil asi 30 rokov, takže dlho nevydržím, takže poprosím stručné otázky. Ja sa chcem opýtať, že či nemajú Francúzi morálne výčitky na smrti Kadáfiho. Zistilo sa, že lietadlo Lockerbie teda previedli Iránci. Sarkozy mu robil Kadáfi kampaň. A či nám môžete povedať niečo, rozdiel medzi žoldniermi a kto ich riadi, lebo je to nemorálne, a medzi teda nejakou tou štátnou armádou. Don't you feel a kind of guilty for the death of Gaddafi? This gentleman, Mrs. French people, that Gaddafi financed the campaign of Sarkozy, and so how do you see it? Is France guilty for Gaddafi? No, I would not say France or French on I, because Sarkozy is not my party. He's an opponent, it's a political opponent. I agree on the fact that it was crazy and I was against this war, which was... Ja si myslím, že to bolo blázenec a že ja som bol proti tejto vojne. It was a predator war, just to take the gas, vojna, aby zobrať plyn. Just to break what we call the oil and gas nationalism. Aby proste zlomiť takzvaný Sarkozy is a part of ropný a plynový nacionalizmus. Sarkozy is a part of a US project. Sarkozy je súčasťou amerického projektu. That's why he was supported by the US to be elected, and so Pritom ho podporili Spojené štáty, aby ho zvolili. Strauss-Kahn can tell a lot about this. Yes, I think so. That's possible. No. Maybe. Hovorím o tom, že ten reálny kandidát Strauss-Kahn by mohol o tom viacej hovoriť z americkej basy.
Na tých žoldnierov ešte som sa chcel opýtať, že kto ich teda riadi, lebo to je vlastne nemorálne, ale aký je rozdiel medzi národnou a... What's the difference between mercenaries and national army of France? Because it's supposed that the mercenaries were implemented in these zones of war. I don't think mercenary is ruling the French army. I mean, French army, I know them, they are good people, they are patriots. The problem is political. Oni sú vlastenci, ale tá priorita je politická. The problem is only the government, which is bad. And of course, you have right, there are some people like that, networking, but the main thing, just think, if we are speaking in terms of geopolitics, Libya, it's oil and gas. Geopolitiky Libye je plyn a ropa. And the idea of the US is to replace the Russian gas by Qatar, Libya. Spojených štátov je vymeniť ruský plyn pre Európu za plyn z Blízkeho východu, Katar, Libia. And US gas also, liquefied. Aj ten skvapalinový gaz Shell Spojených gas. štátov, aj z Norska. That's the idea. That's what they want to cut the link between Russia and EU by using the Middle East new government with gas and oil controlled by Western government and just to replace Russian gas. No, oni chcú takým spôsobom akože vytlačiť Rusko z trha pomocou tých vlád na Blízkom východe, ktoré kontrolujú. By the way, I've got one question of mine, and one more question will be from the audience. Chcem položiť jednu svoju otázku a ešte jednu otázku vypýtame akože z publika, lebo naozaj budeme musieť sa povedať. My question is, it's very sympathetic that you say that Sarkozy, I can add easily, as far as I'm not French, I can add easily, Hollande are mostly controlled by the United States. My question to you as a geopolitical expert, who in Europe, Eastern and Western, is not controlled by the US government? Which government is more independent? In Europe. In Europe. Large European. Very large Europe. So if until Europe. you say large Europe, I will say Russia only. No, but Russia is Russia. Moja otázka je, že koho vlastne v Európe nekontrolujú Spojené štáty, lebo sa začalo z toho, že áno, Sarkozy bol, ako som si spomenal, Troskana, ktorý bol reálny kandidát a jednoducho zostal v americkej base z nepochopiteľných dôvodov a nemohol sa zúčastniť. Takže otázka je taká veľmi jednoduchá. Kto z celého 700 európskych krajín nie je kontrolovaný vládou Spojených štátov? I will say government that did not yet accepted to enter NATO. Switzerland, Austria. Ja by som povedal, že sú vlády, ktoré neprijali vstup do NATO. To je, Few people. To je Švajčiarsko, to je Rakúsko. Je málo takýchto vlád. Andorra, Monaco. San Marino. It's difficult to fight if it's only. No, priateľa, posledná otázka z tých, čo ešte nepýtali, bude to spravodlivé. Ak sú. Ak nie sú, tak potom náš frankofónny priateľ, ktorý sám preloží to, čo bude hovoriť, ja si oddychnem. Samozrejme. Aj odpoveď, dobre? Samozrejme. Pour revenir au thème, en ce qui concerne donc l'avenir de l'Europe, l'Europe risque d'être un calendrier à feuilles détachables. Et donc, et si ça risque, si ça arrive, comment verrez-vous la future, l'Europe d'après, c'est-à-dire quelle aurait là une configuration, n'est-ce pas, une nouvelle, des changements de frontières, rectification et tout ça, comment,
on pourrait le voir, une géométrie, une sorte de géométrie. Et ensuite, non seulement il faudrait renforcer la coopération entre la France et la Russie, mais je vois le destin de toute l'Europe, je le vois dans l'Eurasie. Parce que l'Europe n'est pas un continent, l'Europe n'est qu'un appendice. Et donc, et maintenant, ce sont les continents qui décident, ce sont les continents qui sont en jeu. Donc, chcel som toto povedať, že teda keď by Európa sa hrozí, že sa stane trhacím kalendárom, že aká bude potom by vyzerala, prípadne aké zmeny hraníc by hrozili. A potom, že teda vidím osud celej Európy vidím v Eurázii. Nie len, čo sa týka francúzsko-ruskej kooperácie, ale celej Európy. Ďakujem za pozornosť. Dobre. Ja to budem prekladať. You know, I think we have to think in a long-term view in history. Myslím, že musíme uvažovať v dlhodobej perspektíve v dejinách. France is existing since 1,500 years as an independent state. Francúzsko existuje 1500 rokov ako nezávislý štát. The Treaty of Maastricht has been signed only 20 years ago. A Maastrichtská dohoda je podpísaná iba pred 20 rokmi. So, for me, it's not a problem for France to become again a sovereign country. Z môjho hľadiska nie je problém pre Francúzsko zase sa stať suverenným štátom. We do not have to be afraid by that perspective. My nemusíme sa bať tejto perspektívy. We will be like most of the countries in the world. My budeme ako väčšina krajín vo svete. If you speak about Brazil, Argentina, Keď hovoríme o Brazílii, o Argentíne, any Arabic country, or Israel, or China, Russia, they are all classical sovereign to countries. sú klasické suverénne štáty. So I don't see why Slovakia or France or Spain will not be anymore a sovereign country. Ja nevidím dôvod, prečo Francúzsko, Slovensko alebo Španielsko už naďalej nikdy neboli suverennými štátmi. Of course, demography is important, but demography inside your country, in terms of identity, is more important than adding the different population of Europe. No a demografia je dôležitá, ale dôležitá je demografia vlastné obyvateľstvo, ako pridávanie toho obyvateľstva zvonku do Európy. Some people say that, you know, with European Union we are nearly 500 million of people, which is strong. But strong for what? It's just a market. You are just adding some population. My hovoríme, že v Európe je 500 miliardy ľudí, ktorí sú veľmi silné, ale silné v čom? Silné v tom, že je to trh. But if you are just adding population to be a part of a transatlantic project controlled by the US, where is Europe? No a keď my budeme dodávať obyvateľstvo akože v rámci projekta pod kontrolou Spojených štátov, tak kde vlastne bude Európa? Even if we are small countries in terms of demography, like Slovakia, priority is to stay Slovakia. V rámci demografie prioritou je zostať Slovenskom. To develop your own economy according your first interest. Vyvíjať vlastné hospodárstvo, vlastnú ekonomiku podľa vlastných záujmov. To choose your regional partners. Vybrať si svojich regionálnych partnerov, s ktorými chcete pracovať. That's the thing. That's the essential. It's not to be the first rank of population or the first rank of growth rate. Sovereignty, it is our dignity and our liberty. Že suverenita je o dôstojnosti a o slobode. And we all fight for that in my history. všetci bojujeme za toto. Americ, I want to thank you for having come here for a very, very interesting lecture. I tried my best to translate it into Slovak, and I believe the major part of that was intelligible. And I'm sure
we do not see you in Slovakia, in Bratislava, the last time. It's the first time, and we appreciate your opinions, your comments. We'll make a video of that, and many people will have an opportunity to see it. Ja ďakujem teraz Amerikovi za to, že našiel čas a možnosť prísť medzi nami, že hovoril zaujímavé komentáre, ktoré naozaj budú prínosom pre mnohých Slovákov, že z toho výjdu video, ktoré budú pozerať ľudia na Slovensku, a som presvedčený, že bude ich veľa. A že je to prvýkrát, čo Amerik prekročil hranici našej peknej krajiny, ale určite nie je posledný krát, bude našim častým hostom. I wish you good luck in European elections. I wish you a very strong, robust victory. Thank you very much. Prajem úspech v európskych voľbách, ja prajem akože silnú, obrovské víťazstvo. Ďakujem pekne. Maybe a last word for our friends. What I think is, first, I'm very glad to be here again. Ja som veľmi rád, že som tu a veľmi rád prídem ešte raz. And for me, the essential is it's better to be a small country but free with its dignity than being nothing in an addition of population which is just a consummation market. A pre mňa, z môjho hľadiska, je lepšie byť malou krajinou, ale so svojou kultúrou, identitou, ako byť veľkým nič, doslovne prekladám, s obyvateľstvom, ktoré sa vymenuje, ktoré sa posúva do tejto krajiny. No, súhlasím. Ďakujem pekne ešte raz.